Obchodné priestory v Metropolise ponúkajú výnimočnú príležitosť podnikateľom, ktorí chcú využiť potenciál nového downtownu. Dvojpodlažný priestor ponúka možnosť vytvoriť unikátny zážitok z nakupovania, prípadne rozdeliť priestor na prevádzku a kanceláriu. Každý priestor je k dispozícii ako holopriestor, takže je možné prispôsobiť si ho podľa svojich potrieb. Niektoré priestory na druhom poschodí sú prístupné len cez recepciu a tak poskytujú súkromie. Ponúkajú teda ideálne podmienky pre služby na objednávku.